Dobre, čo tu bude dneska? Zoberieme si cibulku, robíme čop, zoberieme si paradajku, robíme s ňou to isté, dáme si olej, dáme si opiec cibulku, pekne ju podlejeme červeným vínečkom, necháme vypariť, potom dáme paradajku, ocukríme, zoberieme čerstvú bazálku, nasekáme nadrobno, zalejeme to všetko polpou, okoreníme, osolíme, dáme čerstvé bylinky, zoberieme sojový granulát, zalejeme ho horúcou vodou, počkáme si, scedíme ho a pridáme ho do našej zmesi, poriadne premiešame. Teraz si urobíš bešamel, zoberieš múku, vodu, sojové mlieko, cesnak, korenie, sol, všetko to poriadne premiešaš. Spravíš si z toho takéto krásne lepidielko, ktoré dáš na spodok plechu, aby sa ti cestovina neprilepila, poriadne to tam rozmažeš celé a začneš ukladať cestovinu. Potom ukladáš svoju zmes, potom znova lepidielko a znova cestovinu a takto pokračuješ dokola, dokým nedáš na vrch syr. Celé to takto krásne zoberieš, buchneš to do rury, dáš to zapiec, potom to vyťahneš, nakrájaš a môžeš servírovať. Tada, objednaj si v Bad Boys.